Čo som od teba žiadal? Ako jediné. Nerobiť problémy. Nerobiť problémy, áno. Bola to moja vina. To asi ťažko. Neber na seba vinu za brata. Tak jednu som takú napísal, že dnes ráno som s prekvapením zistil, že sa v lásku mením. Ja som život, pravda, cesta. Už mi k cieľu chýba iba nepriestrelná vesta. Keď môj zranený otec umieral, dal mi tento luk a žiadal ma, aby som chránila náš ľud. Si to rok na kto? Ja som si uvedomila, že slovenčina je najkrajšia na svete, takže som si vychutnávala hrať v slovenčine. A keď ma prijali, tak vlastne po pol roku mi zavolali z Národného, či nepôjdem do Národného. Je to môj priateľ. Malý bratček, mocný bojovník. Sám čelil vražednému Tulkunovi a vyšiel z toho so zdravou kožou. Ale zaokrúhlil do toho, že herec, pretože venujem sa veľa veciam, ktoré sa okolo toho nejakým spôsobom obtrú. Nie. Skôr prečo nie som dokonalým synom ako ty? Dokonalým vojačikom? Ale ja nie som ty! Jasné? Potom som mal dubbing až do večera a na druhý deň som mal zase nejaké ďalšie pracovné povinnosti, tak som si povedal, že teda nemôžem tam ísť. No a nakoniec to bolo super, lebo hneď... Počujem, ako dýcha. Počujem tlkot jej srdca. Je tak blízko. Akoby na dosah. Polícia ma dala do sirotinca aj s bratom. Mala som 10. Volali ma Rikovová. No, ja si pamätám poľskému. To štieravýkom. Ste fakt vtipní. Ale viete, čo ma štve? Že vy môžete dýchať kyslík hodiny a ja váš vzduch asi 10 sekúnd. A normálne, že pred rokom som si všimol, lebo som si zlomil prst na skejte, tak som nemohol sa hýbať, športovať, bol som doma. A normálne, že som si všimol trošku. Loak, vidím ťa. Stal si sa bratom Tulkuna. A teraz si už jedným z nás. Buďme kamoši. Poď s nami na lov. Ďaleko za útes. Tam lovia chlapi. No, ako určite by som to chcel vyskúšať, ale ak som sa rozprával som sa s veľa ľuďmi, ktorí už vojaci boli, alebo teraz sú. Ich páže sú tenké a chvosty slabé. Vo vode budete pomalí. Tieto deti ani nie sú skutoční navi. A najlepšie potom som, keď sme spolu chodili, ešte som potom zavolala aj svoje kolegyne, ale nie do Poľska, ale už potom do Žarnovice na nejaké preteky. Dobre ma počúvaj, chlapče. V období prvých piesní Tulkuny medzi sebou bojovali o teritória a z pomsty. Jednoduché, lebo na Slovensku v tom čase, keď ja som skončil VŽ MU, okrem toho, že sa netočilo, my sme s Kubom o tom a s ostatnými ľuďmi teraz znovu založili. Nie som tvoj otec. Prakticky nás dvoch absolútne nič nespája. Aj keď môžem ti pomôcť. Lebo ona totiž kedysi, keď otec študoval herectvo, tak oni sa zoznámili v Bratislave a ona tu študovala nadstavbu. Áno, máš vidiny, zažívaš náboženskú extázu, akú ti predtým opísala. Pripojenie sa k stromu predkov je spúšťačom. Rozhodne jej to už nesmiete dovoliť. Vyhovuje mi to, že ten dedo je veselá postava, ktorá má tam šantiť, má tam ešte život pred sebou a má všelijaké výzvy. Prichádzajú! Kiriš, Pavúk! Už sa vracajú naši bojovníci! Poďte, poďte! Bež, nestoj!